Pri tejto rýchlosti padania typujem, že o pár dní nebude mať už ani vlas na hlave. Je to ako keď viem, že dostanem 5 z testu a učiteľovi ešte týždeň trvá, kým test opraví. Tak to budem vyzerať. Je to smutné, lebo moje vlasy mi nikdy nič zlé neurobili. To ja som robila zle im. Farbila som ich, nedávala si kondicionér. A teraz toto. Thank you.